Ciao. Aby nestratil si kľúče od bytu. Daj si pozor, aby neostal si na piču. Daj si pozor, je to tu na strašne ostré. Chlapci chodia v noci, nože. Je to strašné, môže sa ti stať, že skončíš ako pazmek. Na takom strome, jak kokot. More. Počúvaj, včera som videl chlapcov, otvorili auto. Cez deň mali taký kľúč, a kľúč. Hovorí sa mu N2B. Toto je tá skupina, čo to vie. Chalani sú z Martina. Z Martino! Videl som takého kokota s veľkým nosom. Nemal žiadnu robotu celý deň. Rozprával pičoviny, čo zoženie. A aj tak iba kokot. More, jeden mechanik sa na ňo najebal za to, že mu taký veľký kľúč ujebal. More, teraz ho chce rozjebať a nožom dopichnúť. Jaj, je to tu na v Martine, takto sa tu každý ojebáva a fetuje. Za to im to v hlavách jebe, preto aby začalo jebať aj tebe. Mne už dávno jebe, tiež ako vám všetkým ostatným, pretože sme takí ako vy, všetci dobre jebnutí, jo. Aj mne už jebe ako jebe tebe, jebe nám všetkým v tomto meste. Jebe nám všetkým, včera som stretol týpka, čože vraj vykradol výklad. Pozerám sa, že vraj má dobrý príklad, mamka mu predáva drogy synak. Jeho mama je Svetlana, poznal si ju, predávala piko od rána do večera, do skorej noci. Nebolo pomoci, či chytili ju cvoci, odviezli ju čierne kukly, keď mala tam piko žurky. Pozerám sa, chceli byť moc múdri, chytili ich policajti v pravej chvíli, keď rysovali, keď na zrkadle boli, keď sa akurát tomu venovali, keď točili 1000 korunáčku. Teraz prišli eurá, mám rád 5-0-0, mám rád tie peniaze, keď ich držím, až smiať sa nevládzem. Ha, pozri sa na nás, pozri, kde sme my a pozri, kam dostal si sa zás. Do hován, do sračiek, pozri sa, dávam ti kopu prednášiek o tom, ako je to na ulici, keď tam tretneš v noci. Nejakí cvoci ťa prepadnú o pol noci, chytia ťa, vytrtkajú ako psi, potom z teba guľaš navária si, potom zoberú ťa cigani, ujebú ťa na orgány, potom budú mať dve podpory, budú bušiť kure vo vrútkach. Pozri sa, tam je veľký sklad na smažky, tam je veľa ľuďom, čo sa im to páči, veľa ľuďom, čo s tým smačka nestačí do piči. Ja, tak tu poviem ti jeden príbeh o dvoch parťákoch, čo čorovali vodne v noci, všetkých sedlákov. Čorovali autá, čorovali byty, robili pre hoci koho, mali z toho veľké pocity. Mysleli si, že všetkých poznajú, mysleli si, že všetky ich trtkajú, jo, ale to bol omyl. Chlapci boli prijebaní, mysleli si, každý z nich jeden bol debil, lebo nemali nič, všetci ich brali iba ako otrokov, stále ich budú brať len ako kokotov. Môžete chodiť hoci kde, môžete mať aké auta chcete, môžete robiť hoci čo, môžete ísť do piče, tam aj pôjdete a tam aj ostanete. Jo, a ako to je? No ako?